Zdravá baránky, vítam vás Paro Banana. Toto je také video, že... Ale nie, je toto... Toto je krátke videjko o tom, kde chcem vraviť, čo sa dialo v poslednej dobe a takto, somarinky, hej. Je to update vlog plus môj názor na jedného typka, ktorý je na YouTube asi mesiac. Veď, dostaneme sa k tomu. Takže, čo sa dialo tento týždeň? Za prvé sa mi nechcelo moc, teda nie že nechcelo, potreboval som proste pauzičku od toho YouTube, pretože ja už som nemal nápady, ja už som nevedel, čo mám robiť, ja už som nevedel, kde mám hlavu proste a som potreboval proste vypnúť od YouTube trošku, oddychnúť si. Nebol to týždeň, 10 dní, to bolo 12. A druhá vec, to bola prvá vec, druhá vec je, že som si, teda maminka moja mi kúpila tento mikrofónik, čo je hore, tento. Je to Rode Video Mic Go, niečo také. Takže bude kvalitnejší zvuk vo videách, teda vo vlogoch, teda samozrejme. A ďalšia vec, teda posledná, čo sa chcem v tomto vlogu vyjadriť. Mišové šílenosti. Ako ten typek môže mať za mesiac skoro 100 000 odberateľov? Chlapci a dievčatá, to nie je normálne, aby... Počkajte, schválne, že koľko má teraz? Ani Wi-Fi mi nejde. Sorry za zdržanie, počkajte. Typek má 98 000 odberateľov. Tak mi to, prosím vás, vysvetlite mi toto. Ako je možné, že môže mať 98 000 odberateľov za mesiac, ani nie to, a pritom vydáva také sračky. Ja viem, že ho všetci asi na československom YouTube poťahali okrem Goga, teda to neviem, či ho zdieľal alebo niečo také. Ale každý jeden, a ty, kto tam je ešte? Proste veľa ľudí, skrátka, to je jedno. A ten typek má za jeden mesiac, ani nie to, toľko odberateľov, čo niektorí ľudia zbierajú aj 4 roky, 5 rokov, toľko proste. Ja mám, koľko som na YouTube už, ty kokos? Tiež, no, 4 roky som na YouTube, hej, 4-5. A mám 14 000 odberateľov. Ja nehovorím, že si to nevážim, je to obrovské číslo, ja som strašne rád, ale on proste... Je to strašne nefér, nespravodlivé voči ostatným, čo sa snažia a točia fakt kvalitné, ja nehovorím, že som sa na tých videách nezasmial, je to vtipné, dobré, no Minecraft song, LOL song a kraviny, ale tu ide o ten princíp. Všetci, sú tu ľudia, ktorí sa strašne snažia, choď preč. A proste sú na tom YouTube oveľa dlhšie, vydávajú kvalitnejšie videá, ale on má 100 000 odberateľov a pretože, lebo jeho brat mu upravuje videá. Proste to je cancer, toto je cancer z československého internetu momentálne najväčší. A má za to proste skoro 100 000 odberateľov. A mi povedzte, či toto je fakt spravodlivé alebo nie. Proste vyjadrite sa do komentárov, som zvedavý. Toto bol môj názorík plus ten update, hej teda, takže čaute, ahojte, pa pa. Som to nevypol.